Poprosím pani studentkovú. Branko. No to kvôli, máš to doma. Na to som ja zvyknutá. Áno. V deň, keď nakrúcame, má tvoj Branko jubileum 50 áno, rokov. Áno, to fakt. Áno. Dnes má. Dnes Brani. Braňo. Braňo, potles prekebanský. Braňo, dnes bude Fragile spievať nie pod tvojou taktovkou, ale iba pre teba. Mnohí sa ma pýtali, alebo mnohé kamarátky, že či už toho 50-ročného netreba radšej vymeniť za mladšieho. Ale čas. Ja som slúbila, že Branka dochovám. Ale tak Branko stále vyzerá na 40. Tak, aby ste vedeli. Braňo, srdečná gratulácia a teraz sa venujeme tomuto Braňovi.